Pri príležitosti Dňa študentov mesto Holíč pripravilo i tohto roku podujatie nazvané Deň otvorených dverí. V piatok 24. novembra samospráva opäť privítala študentov oboch holíckych stredných škôl. Primátor so svojím zástupcom i prednostkou mestského úradu ich najprv oboznámili so štruktúrou i konkrétnym zameraním jednotlivých oddelení úradu i mestských organizácií. Študenti sa okrem iného dozvedeli, že mesto Holíč v prebiehajúcom roku hospodári s rozpočtom zhruba 13 miliónov eur. Od štátu dostáva finančný príspevok, tzv. Podielovú daň, v objeme asi 3 milióny eur. Z daní a poplatkov fyzických a právnických osôb má príjmy vo výške okolo 1 milión eur. V diskusii študenti dostali priestor na svoje otázky predstaviteľom mesta. V súvislosti s pokračujúcou postupnou rekonštrukciou ich zaujímala otázka ďalšieho využitia holíckeho zámku. Riešenie dopravnej situácie v meste, najmä v čase dopravných špičiek i niektoré ďalšie už medializované témy. Prehliadkou mestského úradu si študenti mohli urobiť bližšiu predstavu o jednotlivých oddeleniach, oboznámiť sa s prácou ich zamestnancov. Okrem iného dostali príležitosť nazrieť do pracovne primátora a zavítali aj na mestskú políciu, kde získali zaujímavé informácie, doplnené názornými ukážkami práce mestských policajtov.